Námorník v sebe ukrýva jedno čarovné písmenko. Pozorne sa pozeraj, dobre počúvaj a zapoj sa. Čaká ťa písmenkové dobrodružstvo. Priprav sa. Námorník stojí v prístave a ticho sleduje svoju loď. Predtým si ešte pevne uväzuje svoju šerpu. Robí to vždy rovnako. Pomaly, sústredene a s hrdosťou. Keď sa sústredí, začne si niečo potichu mrmlať popod nos. A z jeho pier vtedy znie písmenko N. Počúvaj. Na, na, na. Na, na, na. Na, na, na. Možno je to len zvyk, ktorý mu pomáha sa sústrediť, alebo sa potichu teší, že dokáže uviazať nielen námornícke uzly, ale aj svoju šerpu. Skús to s ním aj ty. Na, na, na. Na, na, na.